Lesy zohrávajú významnú a nezastupiteľnú úlohu v kolobehu vody v krajine. Hlavnou príjmovou zložkou vody pre lesné ekosystémy sú atmosférické zrážky. Hlavne vo forme dažďa, snehu, ale aj hmly či rosy. Časť zrážok sa zachytáva na povrchu lesných drevín a ostatnej vegetácie a následne sa vyparí späť do atmosféry vo forme intercepčného výparu. Jeho podiel predstavuje spravidla 15 až 25% z množstva spadnutých zrážok. V oblasti horských a vysokohorských lesov môže účinok advektívnych hmiel výrazne znížiť hodnoty intercepčného výparu, v niektorých prípadoch dokonca nadlepšiť straty z intercepcie. Na povrch lesnej pôdy sa dostávajú podkorunové zrážky vo forme kvapalných zrážok z toku zachytenej zrážkovej vody po kmeni stromov alebo vo forme snehu. Prechodom cez krovinovú a bylinnú vrstvu sa môže hodnota intercepčného výparu zvýšiť o ďalších 5 až 10%. Prechodom cez vrstvu pokrývkového humusu ubudne zo zrážok ďalších minimálne 5 až 10%. Na povrch pôdy sa tak dostane len 50 až 65% zo zrážok, ktoré vstupujú do lesného ekosystému mierneho pásma. Voda v pôde sa uberá rôznymi cestami. Časť vody gravitačne presakuje do nižších horizontov a transformuje sa do podoby podzemnej vody. Značnú časť vody využívajú lesné dreviny a ostatná lesná vegetácia pre zabezpečovanie svojich životných funkcií. Vedeli ste, že napríklad dospelý storočný buk pri teplom slnečnom počasí dokáže za deň spotrebovať aj viac ako 200 litrov vody? Diverzita lesných biotopov je závislá aj od disponibility vody pre lesné dreviny. Lúžne lesy sú viazané na trvalú prítomnosť podzemnej vody, borovicové lesy na záhorí znesú aj dlhodobejší deficit zrážkovej vody. Smrek je v našich podmienkach najcitlivejší na nedostatok zrážkovej vody, preto sa prirodzene vyskytuje v horských a vysokohorských oblastiach s dostatkom zrážok. Človek využíva rôzne ekosystémové služby lesných ekosystémov. Asi najstaršou službou je poskytovanie dreva ako obnoviteľnej suroviny pre uspokojovanie energetických a materiálových potrieb človeka. Ťažba dreva však so sebou prináša aj riziká poškodenia povrchových vrstiev pôdy, výstavbu a udržiavanie siete lesných ciest. Tieto faktory môžu negatívne vplývať na vodný režim lesa a zvyšovať napríklad povrchový odtok zrážkovej vody, čo má svoj negatívny odraz na zvýšení rizika vzniku povodňových situácií aj v zalesnených územiach. Moderné systémy lesníckeho plánovania majú v sebe zabudované moduly aktívnej ochrany vodohospodárskeho potenciálu lesných ekosystémov a manažmentu ochrany lesov vo vodohospodárskych významných lokalitách a v ochranných pásmach vodných zdrojov.
Les a voda patria nerozlučne k sebe. Vzájomne sa ovplyvňujú a podmieňujú. Takmer všetky pramene našich potokov a riek sa nachádzajú v prostredí lesa. Les tak svojimi pozitívnymi účinkami pomáha k putovaniu vody v neustálom hydrologickom cykle a vytvára trvalé podmienky pre tvorbu zdravej, čistej a pitnej vody, ktorá je tak potrebná pre život človeka. Človek sa snaží udržať vodu v krajine a získavať tak trvalé zdroje vody pre zabezpečovanie svojich potrieb. Pritom sa nie je možné vyhnúť ani budovaniu inžinierských stavieb, ktoré pomáhajú udržiavať a stabilizovať vodné zdroje v lesnom prostredí pre potreby ich ďalšieho využitia či ochrany. Historicky prvou typickou úpravou Horskej Bystriny na Slovensku bolo zahradenie bystriny Rybôl v Jelenci vo Veľkej Fatre. Realizovaná bola v rokoch 1926 až 1927 po veľkej povodni, ktorá sa tam vyskytla v roku 1925. Úpravy projektoval profesor Skatula, ktorý zdôraznil jej veľkú užitočnosť pre zlepšenie vodohospodárskych pomerov, komunikačného spojenia obcí, zdravotných a sociálnych pomerov v okolitých osadách, ako aj z hľadiska krajinárskej estetiky. Takmer 100 rokov prevádzky tohto diela mu dáva za pravdu. Žiadna veľká povodeň sa tu odvtedy už nevyskytla. Tajomstvá vzťahu lesa a vody odkrývame pomaly a postupne, tak ako sa vyvíja ľudské poznanie a ľudské potreby. Ochranou lesných ekosystémov chránime aj vodu, jej čistotu, jej prostredie, ako aj biodiverzitu živých organizmov. Les a voda sú pre nás esenciou nášho bytia. Les a voda vždy tvorili súčasť celej našej prírody, ktorá je na týchto dvoch fenoménoch a prvkoch našej prírody závislá. Les nám veľmi priaznivo ovplyvňuje celkový kolobeh vody, jednak ju zachytáva a transformuje pre pôdne prostredie, ktoré zase ju poskytuje ďalším prvkom našej prírody, najmä teda samozrejme v lesných podmienkach. Bez lesa by vlastne nebolo ani v prírode vody, pretože práve les ju zadržáva a takisto by sme mohli povedať, že až vyrába.